Teraz, čo by ste sa chceli opýtať okolo toho? Dobre, poďme na to mulčovanie, že čo je najlepšie pre mulčovanie. Úplne podľa môjho názoru ideálny mulč je štiepka z čerstvých mladých konárov, listnatých stromov. A rastlina ženie do mladých konárov všetku výživu, všetky cukry, aminokyseliny, všetko skrátka, minerály, všetko je v tých konárikoch. To je kompletná výživa. Keď to poštiepkujeme a týmto zamulčujeme, tak aj baktérie, aj tie živočichy, všetci dostávajú výživu, ktorá sa nakoniec dostane do rastlín a z rastlín sa nakoniec dostane k nám. Čiže to je, že zdravá pôda, zdravé rastliny, zdravý človek. To je jasná postupnosť. No tak keby sme odstupňovali mulč podľa tej výživovej hodnoty, tak takéto čerstvá skosená tráva, vypletá burina, všetko, čo je čerstvé, bude na prvom mieste a potom pôjdu tie ďalšie. Veľmi rozšírené mulčovať slamou. No slama obsahuje dosť uhlíka a tých živín veľa neobsahuje. Slama. Tak ja ju dávam niekde na nižšie miesto v poradí a keď môžem, tak mulčujem štiepkou. Mám 2 štiepkovače, ktoré som obidva už zodral. Budem potrebovať ďalší. Jeden mám v oprave. Nejak som zapiekol motor, lebo omylom som tam dal suché drevo, suchý konár a tie štiepkovače to nemajú radi. No a potom sú ešte také drobnosti v tom mulčovaní, že musí to byť to listnaté drevo, lebo ihličnaté obsahuje živicu a živica brzdí rast baktérií a to nechceme, my sme chovatelia baktérií, tak také ihličnaté použijeme niekde inde. Ono nakoniec tá príroda zvíťazí, aj tie baktérie to nakoniec rozložia a všetko sa to dá, ale spomalí to postup a my potrebujeme využiť sezónu, máme nejakú určitú sezónu, že kedy pestujeme rastliny a nechceme v tom čase spomalovať procesy. No a čo sa týka trávy, tak keby som dal 5 cm vrstvu trávy z kosačky, netýka sa to trávy pokosenej kosákom, alebo kosou teda, ale z kosačky, tak tam začnú pôsobiť termofilné baktérie a začne sa tam zvyšovať teplota, začne to celé hniť, prestáva tam sa tam dostávať vzduch, anaerobné baktérie tam pôsobia a je to taká pachnúca hnilá masa, ktorá keď vyschne, tak ešte spraví takú kôrku. Takže trávu z kosačky 1-2 cm vrstva. Keď preschne, môžem dávať ďalšiu a ďalšiu kľudne. Ale najprv musí to preschnúť. A keby som dal tých 5 cm, tak by to mohlo takto dopadnúť, že by namiesto dobrého prostredia vzniklo tam zlé prostredie. Dávali sme tam dosť veľkú vrstvu, bola z kosačky, ale bola taká nadýchaná, že my sme ju, jak sme ju brali rukami, keď to ide z toho zásobníka, vtedy je taká zhutnená. A Janka zobrala plochorez a ona ju načachala ešte s tým plochorez. A ste si všimli, že ona tam spravila také, tak prevzdušnila to. Michal? Mulčovanie s kompostom jednoznačne áno, robí to Charles Dowding, robí len s kompostom mulčuje, slávny britský záhradkár. Dajú sa vygoogliť jeho videá, tam o tom hovorí a ukazuje to. A má to veľa výhod, pre neho to má napríklad tú výhodu, že má menej slizniakov, keď tam nie je ten čerstvý materiál, ktorý by tí slizniaci mohli zožrať a medzi tú štiepku sa dostanú a tam môžu byť. To je jedna z výhod. Druhá výhoda, že keď potrebuješ na jar, aby ti vykličili rastliny a zamulčuješ napríklad tou štiepkou a teraz slnečné lúče sa nedostanú tej pôde, neprehrejú ju a nebude to tak rásť, alebo to nebude vôbec rásť. Kdežto keď tam dáš kompost, tak kompost je čierny a priťahuje slnečné lúče a prehrieva to. Tak kompostom áno.
Ale keď to zoberieme ďalej, že ako chovatelia baktérií tým kompostom, tie baktérie už nenakrmíme, pretože už to všetko zjedli v tom komposte. Zjedli to, už to tam. Je tam toho málo pre tie, alebo veľmi to záleží od toho, ako dodržali technológiu. Sú kompostárne, ktorým záleží na to len, aby rýchlo spracovali organický materiál a nedávajú presný pozor na to, že aby technologické postupy boli dodržané a nedávajú správne zloženie a nakoniec z toho vyjde kompost, ktorý je málo výživný. Že robili sa nejaké prieskumy, ja neviem, myslím, v Rakúsku to bolo, alebo v Čechách, neviem presne teraz kde, a zistilo sa, že väčšina kompostov z takýchto kompostární nemala správne zloženie. Ja som robil kompost, robil som ten berkeleyovský horúci kompost a vydržal mi 2 sezóny na to mulčovanie a teraz možno budem robiť ďalší, ale nie som si istý, pretože všetok organický materiál, ktorý zoženiem a ktorý mám, tak dávam do tých výživových žlabov. Čiže keď už má človek výživové žlaby na kompost, mu toho veľa nezostane. A odpadky z domácnosti spracovávam inak. Ja ich spracovávam na domáce mikrobiálne hnojivo, ktoré sa volá barmatucha. To je nejaká ďalšia téma, o ktorej si môžeme potom povedať. No a mal som aj také obdobie, že priniesol som si kompost z mestskej kompostárne. Máme mestskú kompostáreň, kde sa dá prísť a zadarmo si zobrať kompost a potom celý mesiac vyberať drobné plasty zo závodov. Oni keď to kompostujú, rozdrvia to, keby to pred rozdrvením vyberú tie sáčky a všetky kelímky a všetko, čo sa tam dostalo, tak ten kompost by bol v poriadku. To by niekto s tým mestom musel dohodnúť, alebo museli by mať na to prostriedky. Neviem, skrátka. Oni to tam rozdrvia a také drobnúčké plasty, tých je tam milión. Dáva sa na husto, preto, alebo povedzme si opačne, prečo sa do bežných záhonov nedáva na husto, ale na riedko sa dáva. A teraz preto, aby mala dostatok výživy, aby tie korene mali odkiaľ brať výživu, aby si nekonkurovali na zelenine, aby tam mali dostatok vlahy, aby tam bol priestor medzi tými rastlinami, aby bolo tam svetlo a vzduch. A na záhone rozumiem. Máme produktívny hrebeň, ktorý má 30 cm. A vzniká tam okrajový efekt, sa to volá, že z jednej strany aj z druhej strany sa dostáva svetlo, z jednej strany, z druhej strany sa dostáva vzduch. Vo výživovom žlabe kondenzuje vlaha, vo výživovom žlabe sa vytvára výživa, čiže majú dostatok výživy, majú dostatok vlahy, majú svetlo, majú vzduch, takže ich môžeme dať hustejšie pri seba. Tým pádom dosiahneme takýmto pestovaním úrodu, ktorá je môže byť trojnásobne vyššia ako z bežného záhona rovnakej plochy vrátane chodníka a výživového. Na Slovensku už niektorí záhradkári ukázali, že ako to funguje. Napríklad Štefan Minári, ktorý je vo facebookovej skupine Záhon rozumám, nájdete fotky jeho úrody, aké kilá zeleniny z jedného takého záhona dokázal vypestovať za sezónu. Rastliny si hneď už budú brať nejaké živiny stadia? Toto je veľmi dobrá otázka, pretože je pravda, že keď sme ho teraz spravili a tá pôda, ak ešte teda nie je regenerovaná, tak v nej dostatok výživy nie je. Tak aj preto je dobré napríklad dávať tam ten kompost. Aby tam nejaká výživa bola. Lebo kompost je už hotová výživa, to už je spracované a to už... Do tohto záhona môžeme sadiť aj hneď, pretože Janka tu má pôdu regenerovanú. Janka nemá zlú neúrodnú pôdu. Ona tu už roky pracuje s tou pôdou. Ale keby to bolo, že na nejakom novom pozemku, kde je taká ilovitá zhutnená pôda, tak môže sa do toho hneď sadiť, ale musí sa pridať ešte niečo. Nejaká výživa sa tam musí pridať ešte. Dovtedy, kým sa korienky nedostanú do výživového žlabu. Ja som robil záhony, kde som sadil hneď a ani som žiadnu výživu nedal, nejak mi to vtedy nenapadlo. A mal som
rastliny so žltými listami, čo poukazovalo na chlorózu, a chloróza to je nedostatok živín, dusíka, železa, rôzna môže byť tá chloróza. Ale niektoré rastliny mali tmavo-zelené listy. A som rozmýšľal, že prečo to je žltá, táto. A potom som na to došiel, že tie, ktoré sa už dostali koreňmi do výživového žlabu, tie už boli v poriadku. Takže na štart im potrebujeme niečo dať. A keď už potom sa dostanú koreňmi do výživového žlabu, tak už netreba. Áno, dobrá poznámka, že sú tie mikrobiálne preparáty, napríklad komerčné ako Oasis, alebo doma vyrobené ako žihlavový zákvas, barmatucha a ďalšie. A v nich môže byť aj priamo výživa. Nielen tie baktérie, my ich tam pridávame preto, aby tam bolo viac baktérií. My štartujeme ten záhon, chceme čo najrýchlejšie, aby tam tie procesy fungovali, preto tam pridávame takéto mikrobiálne preparáty. No a v tekutých mikrobiálnych preparátoch sú niektoré baktérie prešli svoj životný cyklus a už je z nich výživa, čiže je to zároveň aj výživa. Povieme si o tej barmatuche? No, to by sme sa... Áno. To asi ste počuli len niektorí. No, ja napríklad domáci odpad spracovávam presne týmto spôsobom, barmatuchu. Povieme si najprv, že ako vznikla barmatucha. Barmatuchu vymyslel Dzambolat Kunduchov, sa volá, zo severného Osecka, ktorý pracoval v liehovare a mal tam na starosti kvasenie a kvasné procesy. Čiže on sa vyzná v baktériách a hubách. A jemu napadlo spraviť taký prípravok domáci bakteriálny, v ktorom bude obrovské množstvo, v komerčných sú napríklad v komerčnom Oasise, dajme tomu ich 60. Tam býva 60 až 80 bio v takých EM preparátoch. EM sú efektívne mikroorganizmy. Ale v tom domácom ich môžu byť tisíce, druhov rôznych, tisíce tam môžu byť. No a ako sa to teda robí? Odpad z kuchyne, varený odpad, rýža, neviem, zemiaky a tak ďalej. Tie ošúpané všetky tie veci, všetko sa to dá do nejakej nádoby. Zaleje sa to vodou, ktorá nesmie byť chlorovaná, lebo chlór sa dáva do vody preto, aby zabíjal baktérie. My nechceme, aby ich zabíjal. A tento odpad bude potravou pre baktérie a huby. A teraz tam tie baktérie a huby musíme pridať. Ako ich tam pridáme? Ideme do záhrady a rizosférne zoberieme tak, že vytipujeme si najkrajšiu rastlinu, nejakú burina to môže byť, ale ktorá dobre rastie, že je vidno, že má krásne zelené listy a lepšie rastie ako ostatné. A vyberieme ju aj s koreňom. A na tých koreňoch sú tie baktérie. Okolo tých koreňov. Tam je rizosféra. Čiže aj s troškou hliny to nevadí, maličko. A to hodíme to do tej nádoby, kde máme už pripravenú výživu pre tie baktérie. Potom ideme hľadať ďalej. Dážďovky robia také koprolity, že vypustia zo seba hlinu, v ktorej sú už baktérie, ktoré prešli traviacím, ktoré oni majú v traviacom trakte. Čiže pozbierame tie kopčeky od dažďoviek, to ste videli určite, také kuštičky hliny na povrchu pôdy. Pozbierame, pridáme tam. Potrebujeme tam aj ďalšie druhy, napríklad laktobacily a podobne. Čiže doma zoberieme, dajme tomu kelímok od jogurtu, dáme do neho tú nechlorovanú vodu, umyjeme a vylejeme tam. Čiže tam ešte stále sú baktérie. Alebo zvyšok nejakého jogurtu, ktorý niekto nedojedol. Alebo brinzu, alebo čokoľvek, kyslú smotanu, kefír. Stačí aj oplachnúť fľašku, len aby sme dostali tie baktérie odtade do tej našej nádoby. Vodu z kyslej kapusty. Robí niekto kombuchu alebo tiby? To sú také nápoje, ktoré zlepšujú črevnú mikroflóru a my ich doma robíme. Ja to pridávam, aj to tam pridávam. Čiže už doma sa dá nájsť množstvo rôznych takýchto užitočných baktérií, ktoré môžeme do tej kombuchy, do tej barmatuchy pridať. A ideme ďalej. Pridáme tam aj kúsok nejakého hovienka čerstvého od hydiny napríklad, keď máme, alebo od králikov.
Pretože tiež v ich tráviacom trakte, takisto ako aj v našom, je množstvo baktérií, veľké množstvo a my z nich môžeme v tej barmatuche rozmnožiť. To musí byť, že keď to vyjde z toho zvieraťa, tak tie baktérie sú tam. Potom v hnoji do hnoja sa nedostáva vzduch, je to do tých výkalov a zvíťazia tam anaerobné baktérie a hnilobné procesy a taký hnoj nie je potom príliš vodný. Áno, čerstvé. Všetko čerstvé, tak do barmatuchy. Také, že, jak to vyšlo z toho zvieraťa a baktérie to tam museli oni spracovávajú v črevách baktérie. Áno, všetko takéto, okrem, neviem, psíha, mačacích a podobne. No, veľmi dobrou zložkou baktéria húb je lesná podstielka, ktorá ale na Slovensku nie je nejak povolené narúšať lesnú podstielku v lesoch, ale my si vytipujeme prostredie podobné lesu. Čiže nejaký park, o ktorý sa príliš nestarali, kde padalo lístie a začalo to tam prehnívať, alebo nejaký kút nejakého pozemku, o ktorý sa nikto nestaral, alebo nejakú húštinu, bývajú také zarastené časti niekde za pozemkami, aj my také máme, že sú tam náletové dreviny a roky to tam rastie. Kde nájdeme si prostredie podobného lesu a naberieme tam z tých polorozložených aj rozložených alebo polorozloženého materiálu, aby sme získali také ďalšie dobré množstvo rôznych druhov baktérií a húb pôdnych. No a my, keďže už robíme aj záhony rozuma, tak ja ešte si do záhona rozuma obchám tam ruku a vyhrabnem si z neho tiež. Tam sú tiež dobré. Ak máte kompost, už vyzretý kompost, tak troška z toho vyzretého kompostu treba nabrať, aj z toho vyzretého kompostu tam dať. Čiže čo mi napadne, že kde môžu byť baktérie a huby, tak zo všetkého berem nejakú vzorku a dávam to do tohto preparátu. Potom sa to zamieša, môže sa tam pridať ešte niečo, napríklad, neviem, nejaký. Keď si preberiete doma špajzu a zistíte, že tam máte múku, ktorá už je po záruke, tak aj tu tam môžete nasypať. Že aj tam je výživa, tam škroby sú len zložité cukry. Starý kompot aj s plesňou. Áno, presne tak aj dávam. No, jasné. Áno, ja mám taký súd a tam to dávam, ale kto má malú záhradu, tomu neodporúčam to dávať do súda, lebo čo s tým budete robiť, pretože hotový produkt po nejakých 4 dňoch podľa chladu, niekedy to trvá 2 dní, niekedy 5 dní. Hotový produkt je taká tekutina, taká vyzerá jak zakalená, a ktorá má takú kyselkavú vôňu a túto tekutinu potom riedime 1:10 a jednak tým polievame rastliny, jednak tým môžeme postrekovať dokonca rastliny. Áno, listy. Môžeme tým polievať vyživové žlaby, môžeme tým polievať produktívne hrebene, čiže používame to 2 spôsobmi. Keď to na vrchole tako penenia, ono to silne nepení, ono tam mierne pení. Niektorí si hovoria, že mne to nepenilo, len keď som to zamiešal, vtedy boli bublinky. Áno, aj vtedy už je to správne, že toto nepení nejak bujne. Ale keď je to na vrchole už toho spracovania, tak vtedy je tam najviac rozmnožených baktérií a vtedy je to dobre dávať ako bakteriálny prípravok, že chcem čo najviac baktérií a húb dostať do tých záhonov. A keď už prejdú všetky tie procesy a už to vôbec nebublinkuje, už sa to zastavilo, tak vtedy je tam zase veľa výživy, lebo tie baktérie sa už rozložili a už je tam, z nich sa tam dostáva množstvo výživy do tej tekutiny. Čiže tým pádom je to už hnojivo. Čiže môže to byť bakteriálne hnojivo a môže to použiť aj takýmto spôsobom ako bežné hnojivo. Ak by som to tam nechal, to je možno jedna taká z nevýhod tej barmatuchy, že keď nemám čas, ja som nemal čas a ostalo mi to tam 2 dní dlhšie. A nepremiešaval som to, nedostával som tam vzduch do toho, lebo som nemal čas. Takže čo sa stalo? Zvíťazili tam anaerobné baktérie, začalo to smrdeť. Tak ako.
Áno, áno. Vždy, keď idem okolo toho súda, tak to premiešam. To som aj zabudol povedať, že v tom postupe, že keď to už celé je, tak občas to premiešavam. No, podľa toho, koľko potrebuješ. Môžeš dať, že máš nádobu a dáš do polovičky alebo do 3/4. Ešte som zabudol povedať, že ty tam môžeš pridať ešte trávu na jar alebo buriny, pretože tie ti tam dodajú ešte aj dusík, aj ďalšie baktérie. Na tráve alebo na rastlinách sú tiež baktérie. A vtedy môžeš dať do 3/4. Ale keď dávaš len taký tuhý materiál, tak dávaš, neviem, jednu, dajme tomu štvrtinu toho objemu alebo 1/3. No ale ja dávam ešte tie odpadky z domácnosti, takže mne to vychádza tak polovička až 3/4 toho súda sú takéto tuhé materiály a celé to zalejem vodou. Treba to riediť, áno, lebo by to... Áno, treba to riediť. Ten tuhý polorozložený materiál, on má už potom hnedú farbu, nie zelenú, ak tam je tráva a tak ďalej. Tak to použijeme napríklad na mulčovanie stromov a kríkov, dajme tomu. Alebo to môžeme hodiť do výživového žlabu. Dá sa spraviť taký reštart, dá sa. Pokiaľ to ešte nehnie, tak sa dá spraviť taký reštart, áno. No, je to, že malo by sa raz za 2 týždne týmto polievať. A ja dávam každý týždeň. Takže ja stále doma zberám odpad do nádoby, do takej plastovej nádoby. A podobné ako je tamtá. A ja už do tej nádoby buď to postriekam s riedením oazisom, s tými baktériami, alebo tou kombuchou, alebo tam pridám nejaký iný bakteriálny prostriedok. A pridávame tam bioodpad, stále pridávame do tej nádoby. A to nesmrdí, lebo tie baktérie už na tom pracujú. Čiže ja mám nádobu, do ktorej pridávam odpad, ktorý za bežných okolností by tak smrdil, že by sa tam nedalo vydržať. Keď na začiatku, že ešte to nerobili, ale dávali sme bioodpad, potom stačilo otvoriť ten vrchnák a to sa nedalo vyvetrať z tej kuchyne, aký smrad tam bol. A zrazu to nesmrdí. No a potom to celé použijem ako základ tej barmatuchy. A ešte si z predošlej barmatuchy nechám na spodu súda takých 10-15 cm, tiež ako základ z toho všetkého, čo sa tam nazbierali, všetky tie baktérie, aby sa v tom pokračovalo. Jednak 10 je minimum, môže sa aj viac, jednak 20 a tak ďalej. Áno, naberiem takto do kybla a dolejem nechlorovanou, buď dažďovou, alebo octatou vodou. Áno. No a ten Zambolat Konducho tým dosahuje také úspechy, že zasadil normálnu bežnú kukuricu, ktorá mu narastla do 5-metrovej výšky a mala asi 6 klasov obrovských. Ale také rôzne. On tam ukazuje napríklad, že orech zasadil a mal za jednu sezónu nejaký, neviem koľko, 3-metrový prírastok, obrovské listy a jeden, no a stačí mi na 10-jarovú záhradu. Pridávam to do toho odpadkového koša, ktorý má uzáver. Takýto odpadkový koš mám v kuchyni. Teraz, jak to tam pridávam, tak vždycky to troška prelejem alebo posypem bakteriálnym prípravkom. Neustále. Takže ono, na spodku je to už také polorozložené, to na vrchu, čo je, tak to je už také nerozložené, čerstvé, ale už je to polorozložené už v tom. To celé nasypem do toho suda a pridávam všetky tie ďalšie veci do tej barmatuchy. Priebežne spotrebujem všetko bioodpad, priamo v kuchyni mi už začínajú tie biologické procesy, v tom koši priamo mi začínajú, pretože tam pridávam. Ja som to tam začal pridávať za to, aby to nesmrdelo, ale to má význam v tom, že už začali tie procesy v tom. Napríklad Oasis, môžeme. Toto je jeden z nich, to je Oasis EM1, čiže efektívne mikroorganizmy. To sa vyrába na Slovensku.
A predáva sa napríklad v internetovom obchode Pestujme zdravo, ktorý som založil ja so svojou sestrou, tak si ho tu aj propagujem. tak tam sa dá, ale dostať to aj inde. Ale dal by som si pozor, ak je záhradkárska predajňa, ktorá nie je v lete klimatizovaná a sú tam vyššie teploty ako 24, dajme tomu, čo býva, tak ten prostriedok už nie je v poriadku. A naopak, keď je z e-shopu a e-shop to drží v chlade a pošlu to, tak keď sa to aj krátkodobo dostane, aj cez 30 stupňov, za tie 2-3 dní, keď sa to dostane človeku, tak to tak neuškodí, ako keď to je dlhodobo v nejakej predajni na poličke. Ja som si presne takýto prostriedok ako môj prvý preparát, takýto efektívne mikroorganizmy, bol, že som si ho kúpil v záhradkárstve vo výpredaji, pretože ho tam mali neviem koľko, 2 roky. A ten nerobil nič. Ideme na tie vyvýšené. Vyvýšený záhon je veľmi dobrý pre každého, koho bolí chrbtica. To je jeho výhoda. Ďalšia výhoda vyvýšeného záhona je, že ak máte nevychovaného psa, ktorý všetko odčúrava, tak ten vyvýšený záhon tú bedničku nech odčúrava. Zeleninu neodčúra, lebo nedočiahne na ňu. A neviem, či sú ešte nejaké výhody vyvýšeného záhona. Oproti iným technológiám, myslím teraz, lebo oproti bežnej pôde sú, že samozrejme, že je tam veľa organického materiálu, prebiehajú tam tie procesy, a je tam kvalitná pôda, rastú tam dobré rastliny, ako všetko to je pravda. Nevýhodou vyvýšeného záhona je, že sa prehrieva a vysušuje, čiže mali by ho mať tí, ktorých bolí chrbát a nemajú problém s vodou, že môžu veľa vody zohnať. A tie vyvýšené záhony je to, podľa mňa je to podobné na nemeckú kopu. Tým zložením je to isté ako sa robí nemecká kopa. Akurát to má debnenie. A nemeckú kopu používal Sepp Holzer v Alpách. Prečo? Pretože tam majú chlad a tam majú príliš veľa vody. Áno, a on keď tú nemeckú kopu spravil, tak mu to krásne zohrievalo slnko a odvodňovalo sa to, že stýkala to voda, čiže nádherne tam môže všetko pestovať. A my tu máme trošku iné podmienky. My tu potrebujeme presný opak. Potrebujeme že tepla máme dosť, nepotrebujeme, aby sa to prehrievalo a nepotrebujeme, aby tá voda z toho odchádzala, ale naopak, aby sme ju zadržali alebo kondenzáciou vytvorili, čiže preto je ten záhon rozumu u nás výhodnejší ako niekde v tých Alpách, kde môže byť výhodnejšia tá nemecká kopa. A takou alternatívou toho je debnenie. Hoci to debnenie, ono nevzniklo priamo z tej nemeckej kopy, ono vzniklo nejaká záhradkárka v Amerike, myslím, to prvá spravila, teraz si nespomeniem na meno, ale princíp je tento, no, ale kto sa teda nechce vzdať tých vyvýšených záhonov, a ešte na jednu výhodu vyvýšeného záhona som si spomenul, a to je lepšia kontrola slizňakov. Lebo slizňak tam síce vyleze, ale dajú sa použiť medené pásky okolo, dá sa to prekryť, dá sa tam rôzne veci sa dajú spraviť, že dá sa tým. A samotný Volodymyr Rozum navrhol vylepšenie vyvýšeného záhona tým, že keď je dostatočne široký, tak v strede sa spraví výživový žlab, ktorý nemusí mať veľkú hĺbku, stačí 20 cm, pretože sa tam nemusí dávať drevo. Stačí, keď sa tam dá hrubá organika, jemná organika. A vznikajú tam všetky tie isté procesy a celé sa to zlepšuje. Dokonca tí, čo to vyskúšali, to potvrdzujú, že vyvýšený záhon v kombinácii s výživovým žlabom je lepší ako samotný vyvýšený záhon. A keď je úzky, tak sa z boku spraví taký polovičný výživový žlab, že tu je stena toho vyvýšeného záhona a tu sa spraví takýto výkop a tam sa naplní tá organika po okrajoch. Čo sa týka foliovníkov, skleníkov,
a iných hníkov, lebo ešte sú tam, ako sa to volá, polikarbonátovníky. My na to nemáme jednotný názov, tak ja by som tomu dal nejaký jednotný názov, keby sa dohodneme všetci pestovatelia, tak by sme to mohli nazvať napríklad rýchlovník, lebo tam rýchlíme zeleninu. Alebo teplovník, lebo je to tam teplejšie, čiže nejaký spoločný názov. No tak v nich sa robia záhony rozuma tiež. Robia sa tie plitké, tie, do ktorých sa nedáva drevo, dáva sa tam len organický materiál, hrubý a jemný. A takto mám foliovník. V strede je chodník obvykle, áno. A nerobím tie záhony pozdĺž chodníka, ale naprieč takto. A robím žlab, hrebeň, žlab, hrebeň, žlab, hrebeň. Pretože tam dočiahnem a keď aj by som musel vstúpiť do žlabu, tak sa nič nedeje, to nie je taká tragédia. Tragédia by bola, keby som ho úplne udúpal a nedostával by sa tam vzduch. A keď občas do neho vstúpim, nič sa nedeje. No a tým dosiahnem takto kolmo na chodník, si spravím tie záhony a na nich môžem pestovať. To je vo foliovníku. Ale vo foliovníku je obrovská spotreba organického materiálu, tam všetky tie procesy prebiehajú rýchlejšie. Tam to mizne. Mne nosí 9 susedov a potom nakúkajú cez plot, že kam to dávam. Listie je tiež super téma, pretože listie obsahuje veľa živín, je veľmi dobré ho využiť. Je jedna vec, že ak dám čisto listie a teraz naprší a tie listy sa takto pozlepujú, tak zase mi vznikne taká nepreniknutelná fólia, cez ktorú neprenikne vzduch. Takže tým listím treba niečo spraviť. A to niečo je, že ho zmiešam s iným organickým materiálom, teda so štiepkou alebo podobne, ale úplne najlepšie, zatiaľ čo sa mi osvedčilo, že rozhodím ho po trávniku a prebehnem kosačkou. Áno, aj sa rozmelní trocha, pokiaľ sú tie listy veľké, aj sa zmieša s tou trávou, a takéto už môžem potom dávať. No a ja dávam ho úplne kopcom do tých výživových žlabov a do jary to splasne. A na jar môžem pridávať zase ostrihané konáre, pokosenú trávu, odpad z domácnosti, všetko, čo nájdem. Je to organický materiál. No a potom bola aj taká otázka, čo dávajú často ľudia, že orechové listie obsahuje juglón a ten bráni rastu rastlín. Áno, je to pravda, obsahuje juglón, bráni rastu nie všetkých rastlín. Existuje tabuľka, ja som ju dával do facebookovej skupiny Záhon rozuma, že ktorým rastlinám bráni a ktorým nebráni. Skôr by som povedal, že ak pod orechom vôbec nič nerastie, tak je to preto, že tam nie je svetlo. Než toto. Takže niektoré rastliny rastú pod orechom a niektorým bráni, len ten juglón sa rozpadáva a v komposte sa rozpadne za niekoľko týždňov a v žlabe, vo výživovom žlabe Záhona rozuma pravdepodobne ešte skôr. Hovorím pravdepodobne, lebo to nikto nemeral ešte. Ale juglón sa rozpadne a keď na jeseň pohrabem listie, hoci aj orechové a dám do žľabov, tak na jar ten juglón tam už nie je a už neškodí. A my dávame, lebo ľudia sa boja orechov, tak dávajú mi orechové konáre, orechové listie, ja to štiepkujem a listie na trávniku prebehnem kosačkou a v pohode to je. Všetko mi krásne rastie, nemám problémy s orechom. Áno, to je tiež fajn otázka, lebo hrubú organiku počas pestovania najskôr môžeme mať, tak neviem, z kukurice, dajme tomu, že kukurica je taká, že zoberieme tie klasky a zostane nám a potom postupne už na konci už máme aj z rajčín, z papriky a tak ďalej. Áno, presne tak, áno. Áno, aj to, presne tak správne. Čiže áno, môže to byť aj trvalky, trávy, a to mi aj nosia, nejaké pampové trávy a neviem čo všetko mi to susedia. Som im dal miesto, že tu pri plot mi to hačte, cez plot mi to hačte, oni mi to do svojej záhrady domovej takto prehodia cez plot. No, ale keď zakladám ten záhon, teraz napríklad na jar alebo v lete a nemám ten materiál, tak ono, keď sa poobzeráte dobre po svojom okolí, tak u mňa napríklad pod lesom rastie baza chabzdová. A
A to sú také kúsky, do takéto výšky to asi rastie. Ja tam prídem, nasekám, nahážem si do vreca a donesem si a mám hrubú organiku. Kedykoľvek, lebo to tam je stále, nikto to tady nebere. Kým to nepadne a nezhnie, tak to tam je. Pri potoku máme trstiny. Je dolu máme potok v tej našej mestskej štvrti a tam si môžeme ísť naberať trstinu. Potom sú buriny, ktoré rastú, napríklad láskavce a to sú veľké buriny. A keď z nich opadnú už tie semená všetky, tak prídem a zoberiem si to ako hrubú organiku. Dokonca mi susedia dávajú tie láskavce aj so semenami, ale to som už spomínal, že keď do výživového žlabu dám rastlinu aj so semenami, tak tie semená sa dostanú do toho prostredia, kde vykličia, ale tam aj zahynú, pretože nemajú svetlo. Čiže môžem dávať na rozdiel od kompostu do výživového žlabu rastliny so semenami. No, keď človek že naozaj si otvorí oči, tak nájde veľa tohto. A sú aj takéto možnosti, napríklad sused chcel robiť kompost, ale všetko hádzal teda do pripraveného takého miesta, kde mal nejaké tieto palety. Palety tam mal drevené, z paliet mal spravené, že tam bude robiť kompost. Všetko to tam hádzal, ale nezavlažoval to, nič s tým nerobil. Nič sa s tým nestalo, troška maličko to začalo tam hniť, ale hneď to potom vyschlo, čiže mi to dal a zrazu som mal kopu hrubej organiky. Takže popýtať sa susedov, že či tam nemajú nejakú kopu, ktorej sa chcú zbaviť, poobzerať sa po okolí a keď už naozaj nič nemám, tak mi pomôžu treba obaly od vajec a podobne, lebo aj to je organika. No, kartóny, natrhaný kartón, hnedý. Nesmie byť farebná potlač nesmie byť a čo ešte nesmie byť? A musia sa tie pásky z neho dať dole, lebo potom ich budeme vyberať z pôdy. No a potom ešte to, čo Janka hovorila, že počas sezóny si odkladám. No a mne susedia dávajú napríklad od kukurice a podobne. Oni sa tešia, prečo? Lebo máme hnedé kontajnery, do ktorých sa má dávať bioodpad. Tie sa vyvážajú v určitých intervaloch. Ale keď sused môj pokosí trávu, tak on zaplní 3 také nádoby, pričom má len jedno. Ak by mal čakať, kým mu to vyvezú a potom by to mal niekde odložené a znova by to naplnil, tak medzi mu to tráva znova narastie. Tak on tým pádom by musel spraviť to, že by tú pokosenú trávu vyviezol na zberný dvor alebo vyviezol do kompostárne, kde by mu to odobrali. Mal by kopu roboty a takto pokosí, dá to do toho hnedého kontajnera, ten mi dá pribránku a pošle mi SMS-ku, máš tam kontajner, ja to zoberiem, vysypem, vrátim mu prázdny, on to znova naplní a za deň mi dá aj 3. Pre nich je to výhodné, že sa vedia dobre, ľahko zbaviť. Alebo ak tí susedia sa potrebujú zbaviť ostrihaných konárov, tak ich musia skracovať nožnicami, aby sa im do tej zbernej nádoby zmestili. Aj takých zberných nádob by zaplnili niekoľko, takže im to nevyvezú hneď. A tak to nemusia s tým robiť. Nič nemusia to strihať, len to chytia a hodia mi to cez plod, alebo mi to dajú pri bráničku a zazvonia mi, že máš tu konáre. Nie, že miesto, ale seno je jeden z mulčov a kvalitnejšie je seno ako mulč než slama. V tom poradí by sme ho zaradili pred slamu. Ešte sa vrátime na chvíľočku k tomu mulču, ja som nespomínal ešte hobliny, piliny. Hobliny, piliny, takto je to, že s mulčovaním sa dá narobiť veľa chýb a ja som spravil úplne všetky. A jedna z tých chýb je, že zamulčovať hrubo pilinami. Teraz to naprší na to a z toho vznikne drevotrieska. No aj kôrka, no, to potom ďalší dáž už potom steká dole. A neprenikne ani cez to ten vlhký vzduch, čiže nič tam ani nekondenzuje. To je skrátka suchá vrstva, to je tak s pilinami alebo hoblinami sa dajú tiež robiť rôzne veci. Jednak je miešať to s inou organikou, napríklad to pokosenou trávou, ale najlepšie, čo sa mi osvedčilo, ja to dávam do big bagu, zmiešam to troška s podstielkou od sliepok, navlhčím to a ono za mesiac, za 2 to stmavne a úplne začne to voňať úplne jak v lese, že už je to také
polorozložené, že začínajú sa tam tie procesy a s tým už potom veselo mulčujeme. Keď si to spracujem takýmto spôsobom, tak to môže byť aj z ihličnatý. Keď ho dopredu spracujem, že ho nechám troška predkompostovať. Vtedy to je jedno v tom prípade. Konský hnoj by som tam nedal. Tak, veľmi vyzretý, áno, veľmi vyzretý. No, a tam sú aj patogény a ešte je dôležité vedieť, že či tie zvieratá neboli ošetrované antibiotikami a podobne. Takto je to, že je taký záhradkár, alebo bol taký záhradkár Boris Bublik, ktorý sa 26 rokov zaoberal organickým záhradkárstvom a on bol predtým profesor matematiky. Takže on ku všetkému pristupoval takým presným metodickým štýlom, áno. A čo sa mne veľmi páči, no, tak on hovorí napríklad, že takéto výkaly od zvierat treba použiť tak ako v prírode, že v prírode kravička nakaká a je to tenká vrstva a potom o kus ďalej znova takže zobrať a v tenkej vrstve po pozemku alebo v tenkej vrstve na vrch výživového žlabu, aby to mali čas spracovať aeróbne baktérie, aby sa tam dostali. A dokonca je to tak, že keď to tam tá kravička nakaká a keď sa tam tie baktérie a huby to spracujú, tak vyrastie tam zelenšia tráva, ktorá má ale veľa dusíka a tie kravy ju nežerú. To je zaujímavé, že oni vedia, že tam je príliš veľa dusíka. Tak takýmto spôsobom sa dá s hnojom postupovať. Alebo potom skompostovať. A kto má hospodárske zvieratá a má príliš veľa takéto materiálu, tak kompostovanie je dobrý spôsob, ako ten materiál spracovať. Ako nevýhoda kompostu je v čom, že okrem toho, že tam teda nie sú tie baktérie a huby, ktoré by spolupracovali s rastlinami, tak nevýhoda je, že odtiaľ ide do ovzdušia veľa kysličníka uhličitého, niekedy aj metánu, keď tam anaerobné baktérie fungujú a sírovodíka. V podobe plynov sa môže stratiť 3/4, niekedy aj viac materiálu. Tak to funguje u nás, že všetko ide buď sliepkam alebo do barmatuchy. Mačky obžerú nejaké kosti kuracie, tie chrupavky z toho zožerú. To, čo zostane s kladivkom, rozbijem na drobno a hodím sliepkam, tie zase z tej zvyšky. Čiže úplne bez zvyšku my ten hnedý kontajner používame len na to, aby som ho dával susedom, aby mi do neho mohli dávať veci. No, čisto pre susedov ten hnedý kontajner. Čo som spravil v lani s rajčinami? Nechcelo sa mi vylamovať tie zálistky a som to nechal, takže nech si to rastie. Takže narastli takto do boku, lahli si na zem, tam vznikli ďalšie korene, čo bolo zaujímavé. A tie listy, ktoré sa dotýkali, teraz nie zeme, ale mulču, pretože to má zamulčované, a mulču, ktorý bol polievaný mikrobiálnymi preparátmi, tak tie listy takto ležali na zemi. A nič sa im nestalo, boli zdravé, krásne, zelené. Mám to na fotke, mám to na videu, môžem to hocikomu ukázať ako dôkaz, že chránte tú rastlinu, aby sa tie listy nedotkli zeme, lebo zo zeme sa vám tam dostanú tie plesne. Nič také sa neudialo a po celú tú dobu toho cyklu rastliny, tak listy boli stále krásne a nenapadnuté. To je dosť taká široká téma, ale dobre, tak poďme si povedať, že slizniaci. Kto má záhradu pri dome, tak ten používa treba zručný zber. Že ak nechceme použiť chémiu, lebo ak použijem chémiu, neviem, jak sa to volá, skrátka, ak použijem chémiu, tak tá chémia mi zabíja život v záhonoch, nielen slizniakov, ale aj ďalších živočíchov, skrátka tam, to je zlé a kontaminuje pôdu chémiou. Chémiu nie. Potom sú prostriedky, ktoré sú povolené v ekologickom poľnohospodárstve, a to je fosforečnán železitý, ktorý sa v pôde mení na fosfor a železo na výživu pre rastliny a jeho mechanizmus účinku je taký, že
spôsobí tým slizniakom nechuť. Čiže oni prestanú žrať a zalezú niekam a tam uhynú a zmenia sa na hnojivo. Ale tiež príliš veľa fosforu a síry v pôde môže byť na škodu, takže nie je dobre neustále, to sa dokonca myslím, že sa to iba 2-3 krát za sezónu môže posypať tými granulami. Tak my robíme rôzne druhy pascí na slizniakov, v ktorých je atraktant, čiže niečo, čo ich priláka, aby tam prišli. A sú tam tie granulky a keď oni tam vojdu, to je taká drevená pasca, ktorá má aj ochranu pred dažďom, že sa zatvára a do nej nasypeme tie veci a slizňak tam vojde, zožere to a vyjde, zaleze niekam. Neposýpame tam rovno pôdu a nie sú tam nejaké zvyšky, ktoré by tí slizňaci nezožrali, tak tam nezostávajú a nedostávajú sa do pôdy. Používame aj plastové pasce, že zoberiem si také tie veľké kelímky od jogurtu a navrtám z boku dierky také 2 cm, aby tam slizňak mohol vojsť a dovnútra dám ja dávam kukuričný šrot, veľmi milujú kukuričný šrot. Oni idú na... Nie, ja im tam dávam ten kukuričný šrot aj tie granulky, ale to vtedy, keď nejak nemám čas, alebo že sa tým pravidelne zaoberať. Keď mám čas pravidelne sa zaoberať, tak robím zber, že znižujem počty slizniakov zberom. A teraz chodiť... No, teraz chodiť, oni lozia v noci, čiže stať v noci o 11. a 2 hodiny tam zberať slizniakov, alebo od 10. do polnoci, tak to je makačka. No ale chcem povedať to, že dáš teda nádobu, do ktorej nasypeš kukuričný šrot a ty ho tam nenasypeš, tam nebude trvalo. Ty ho tam môžeš nasypať, dajme tomu, večer o 10. alebo 9. a o hodinku, o 2 prídeš a nájdeš ich tam po desiatkách, aj 50 naraz. No a prídeš a takto iba vybereš. Aj s tým šrotom ich zoberieš a potom to dáš sliepkam aj so šrotom, oni to zedia aj s tým. Áno, čiže ty ho tam budeš mať iba niekoľko hodín. Len na to, aby si ty musela po jednom ich zbierať, ale aby ti naraz takto prišli na jednu kopu a tam ich zhrneš do... Ja chodím, zhrneš to takto do kýbla, dobre zavrieš, aby nejaký zatvárací, aby do rána ti neušli a ráno to nasypeš sliepkami aj so šrotom. No? Áno. Niekedy sliepky treba naučiť, aby ich žrali a naše sa už bijú o ne. Ťažko povedať, možno, že je to jeden z mýtov, lebo to, čo som sa ja dočítal alebo dozvedel, je, že uprednostňujú tú rastlinnú stravu a polorozloženú, aj nejaké rastliny žerú a z času na čas príležitostne si dajú nejakého slizňaka alebo nejaké vajíčka. Není to teda podľa tých, ja som dokonca štúdiu o tom čítal a podľa tej štúdie neuprednostňujú tých slizňakov. Oni nie sú, že vyslovene lovci, že teraz by chodili a len by lovili nejakých slizňakov a tých by žrali a to je a nič iné. Ja napríklad mám v tých žlaboch takých malých slizňačikov, takých flakatých a to je, podľa všetkého je to slizňak polný a čo je zaujímavé, nemám tam veľkých hnedých sú 2 druhy, jeden je náš domáci slizňak veľký a jeden je slizňak iberský, ktorý sa k nám dostal z Iberského polostrova a tento žerie všetko, žerie zeleninu, žerie všetko do radu, ten je najhorší. A ja ich tam nemám. Oni tam boli predtým a teraz, keď tam záhony rozuma, tak sú tam tí slizňaci polní a títo iberskí tam nie sú. Pričom v okolitých záhradách, keď mi dávajú, že dober sliepkam, tak pozerám a oni majú veľkých a my nemáme. Tak som rozmýšľal nad tým, že možno je to tým, že ten slizňak polný má dobré podmienky v tých výživových žlaboch, že tam naozaj žije, a zároveň vytláča toho iberského, že z nejakého dôvodu ten iberský tam potom už nechce ísť. Je to možné, že to je tak. Pričom ten malý, tie iberské dokážu narazť aj do 12 cm dĺžky a počul som o prípadoch zadusenia hydiny kačíc napríklad. No, to až 2 moji známi mi povedali, že zadusila sa mi kačica slizňakom.
No. A týchto malých nie, tých aj sliepky zožerú bez problémov. A títo malí dokonca nežerú tú zeleninu, tak jak ten veľký. Všetci sa môžete, keď chcete, prihlásiť do skupiny Záhon rozuma, kde ľuďom radíme, píšeme, odpovedáme na otázky, alebo sledovať YouTube kanál Bohuš Budaj, kde ja natáčam videá, dávam ich tam, aj toto video spracujeme a tiež tam pôjde. A kde tiež odpovedám na otázky v diskusiách.